V nasledujúcej reportáži sa vydáme poriadne ďaleko, a to do maďarského mesta Szentes, ktoré je vzdialené viac ako 300 kilometrov od nášho regiónu. Pýtate sa, prečo tak ďaleko? Išli sme sa pozrieť na ďalší zo zápasov Tommyho Kida, ktorý opäť predviedol boxerské majstrovstvo. Zápasu Tommyho Kida, ktorý bol vypísaný na 6 kôl, predchádzala 7 zápasov, ktorých diváci mohli vidieť zaujímavé momenty. Polovica odboxovaných zápasov sa skončila totiž verdiktom KO. Už to navodilo tú správnu atmosféru pre fanúšikov boxu, ktorí prišli až do Szentesu, aby podporili slovenského reprezentanta. Ako fanklub spravíme pre podporu Tommyho vlastne všetko a spravíme maximum. Budeme samozrejme povzbudzovať, fandiť, koľko nám sily stačia. Máme tu aj bubon, máme tu slovenskú vlajku a samozrejme hlavne hlasivky, ktorými budeme povzbudzovať Tommyho. Nakoľko som najstarší fanúšik a pripravujem pre Tommyho vždy dobré prostredie, transparenty, nosíme vlajky a samozrejme zvonce a podporujeme ho hlasivkami tak, ako vládzeme. Pôvodným súperom mal byť Daniel Regi, no na poslednú chvíľu mu bol pridelený Peter Véčejí. My sme tohto súpera dostali predčerom. Do toho dňa som mal naplánované úplne iného súpera, ktorý bohužiaľ ochorel. Pozreli sme si jeho zápas asi 3 hodinky dozadu a pozreli sme sa, takže je to na tréneroch, čo mi poradia a musím poslúchať a potom to určite pôjde dobre. Myslíš si, že by dneska mohol padnúť v svojej strane aj KO? Veľmi by som sa potešil, keby som to ukončil verdiktom KO. Vidieť, že náš boxer drží naozaj slovo. Tommy počúval rady svojich trénerov a tak sa Véčejí mohol na Tommyho pozerať len cez rukavice svojho krytu. A keď sa aj konečne odhodal k nejakému tomu útoku, Tommy ho hneď zlomil a strestal ďalšou sprškou zásahov. Takýmto tempom sa rukavice Véčejího dotkli zeme dvakrát a následne bol počítaný. No na tretíkrát už vyčerpaný Véčejí nevykazoval aktivitu a tak rozhodca radšej prerušil zápas technickým KO. V začiatku boli tie údery až moc silné, až moc som chcel. Potom som sa uvoľnil, druhé, tretie kolo už bolo oveľa lepšie a potom prišiel čas, keď išiel prvýkrát na zem, potom druhý a tretíkrát už nedoboxoval. Som veľmi rád, že sem do Szentesu došlo veľmi veľa mojich verných fanúšikov. Z Galanty dokonca môj skalný fanúšik z Prievidze, ktorý aj navštívil opäť náš ring a prekvapil aj organizátorov. Tommy Kid si tak udržal bilanciu, ktorá sa stále píši okrúhlym číslom 0 v kolónke prehry. Šancu pripísať si ďalšie víťazstvo bude mať už čoskoro. Toto bude zaujímavé, lebo ďalší zápas by som mal mať 11. mája. Je to deň, keď mám mať svadbu, takže bude to veľmi náročné. Takže ja ten zápas asi budem mať Matúškové na svadbe. Musím sa poradiť s manažérmi, či by mohol byť nejaký náhradný termín, či v apríli je nejaké miesto na to, aby som boxoval. Roztrénoval som sa od januára, od 1. januára som trénoval, makal, tak teraz nechcem zasa prestať, chcem ďalej pokračovať a v apríli, koncom apríla by dobre bolo jeden zápas odboxovať. Ivan Hrušovský, televízia Krea.